fyziku. Keby buďte frajeri, raz... dajte fyziku. Daj fyziku. No daj fyziku. Však dobre, dám. Tak fyziku. A Jurajko, ja som mala štvorku z fyziky, nevadí, hej. Dajte. Ale, a ja som mal skoro štvorku. Ale môj svokor je fyzika. No tak ideme do fyziky, jasné. Ja som z nej maturoval, ale mal som skoro štvorku. Nie je to odvaha, jak hovado? Aj maturoval. Aj som zmaturoval, jasné. Prisahám, keď uhádnete, tak u nás v Haliči vás pozývam na týždeň. Zadarmo máte ubytovanie a kúpim vám knihu o fyzike. My dvaja so Zorou? Prisahám. Nie, ty s manželkou, ona s... S manželom, má manžela. Ma, to, čo si sa vydatá? Áno. Ty si sa vydala? Zoro! Ja som nevedel. Ja som nevedel, že už nie si slečná. A vieš, ak sa hovorí? Viem. Na každú dieru sa nájde záplata, môj zlatý. Super! Vyberáte si tému? Ideme do fyziky. Fyzika. Ak skladíme školskú kriedu v kvapalnom dusíku, po A, po vytiahnutí bude sama chodiť po stole, po B, vyčíri sa a stane sa priesvitnou, alebo po C, scvrkne sa na polovičnú veľkosť. Bude chodiť sama po stole tá trúba. A ja si myslím. Bude chodiť sama po stole. Normálne sa z toho zblázni. Ona sa z toho zblázni a tam bude poskakovať, jak taká špongia, ona nasiaknutá. Ja berem, berem. Bereme, bude, berem, nemôže. A ak ti to mám vysvetliť, Jožko, fyzikálne, že čo sa deje s kriedou z dusíku. Ten dusík je tak studený, že ona chudera, tá krieda, skáče, neviem, či to vysvetliť úplne, ale proste ona sa nemôže stvrknúť. To je nezmysel. To by išla proti fyzikálnym jej mriežke. Dusík sa odsťahoval do Humpolce. A pritom sa odsťahoval. A nevyčíri sa. A ona v živote sa nestane priesvitnou. Krieda bude skákať. Videl som to. Daj termíny do Haliča. Ideš. Ešte predtým ako one. Prisahám, keď uhádnu, idú do Haliče. Do Haliče. Kedy? Termíny kedy? Chcem kedy chcete? Kedy chcete? Ale keď neuhádnete. Tak čo? Ja to a tak teraz? Tak tu obidvaja zatancujete paso doble. Dobre. Paso doble? Berete? Alebo da môžem zatancovať paso zle. Nie. Ale... Berete alebo neberete? Čo? Berete alebo neberete? Bereme, jasné. Jasné. Jak sa tancuje paso doble? No, označíme. Ja som bola v Let's Dobre. Dance. Dobre. Ačko, rastík. Označme A, po vytiahnutí toto, bude sama chodiť po stole. No ako to je v skutočnosti, to nám príde predviesť náš vedátor Karol. Ahojte. Rád experimentuješ s chemikáliami? Ja veľmi rád tancujem paso doble. Poďme na to, áno. Dusiček. Nech sa páči, prosím. Ešte trošku prilejem. Trošku prilejem ešte. Mrcha prchavá. Ja len Juraj, zopakujem, pozeraj. Čo označil Juraj a Zorka. To ano. Znamená, označili odpoveď. Po vytiahnutí bude sama chodiť po stole. Tá krieda, ktorú si momentálne hodil do toho dusíka. Farbne. Čo ti môžem povedať? Paso doble je veľmi pekný tanec. Budú tancovať, že? Týždeň Haliči. Jebe do Haliča. Ešte raz povieš do Haliča, tak nejdeš nikde. Ideme do Haliče. Aha, jak chodí. Pozri, jak tancuje. Pozri, jak tancuje. Ináč, to by som mohla môjmu psovi. Nemáš tam nejakú priesvitnú? Krásne, tá modrá, pozri, jak cupita. Pozri, poď sem, moja cica. Poď sem. No, v každom prípade, ano, vaša odpoveď je správna. Máte 300 eur. Yes. Dobre. No. Nehaj si, nech ti tam pôjde aj tebe. Tu máš, to je tvoja. Tam. Vysvetlenie teraz, áno. Krieda je veľmi porezná. Čo znamená čo? Že sú v nedierky. Môžeš sa môžeš porezať. Áno, výbor. Povedz, sú v nedierky a tým je ľahká. A teraz, keď ja ju vnorím do toho dusíka, ten dusík nalezie do tých dierok,
z toho kvapalného stavu prechádza do plynného, zväčší svoj objem 600 krát. Koľko? Wow. 600 krát. Ty kokso. Čiže uteká kade ľahšie z tých dierok a tým pádom tá krieda tak pláva na vankúšiku toho rozpínajúceho sa dusíka. Čiže ona tam skvapalne v tých dzúrach? No nie, on tu je kvapalný. Tam je kvapalný nalezien, sa tá krieda sa ním namachtá. Namachtá. A teraz sa ten dusík vlastne zohrieva. No tak dojdeme do haliča, dobre. Tak. No, vybavené. A ja vám chcem povedať, že ja som si istá, že práve môj svokor je pyšný na nás. Fyzik. Oh. Fyzik. Na... V každom prípade vaša odpoveď bola správna. Karol, tebe veľmi pekne ďakujem za predvedenie tohto pokusu a my môžeme pokračovať ďalej. Ďakujeme, Karol!